cez technológie maliarské, objemové. Vzdelaním je architekt, študoval na South Californian Architectural Institute a jeho pasiou vlastne maliarská tvorba. This is a workshop of Velázquez medium, which I did together with another artist named Don Harger, who studied his by education architect and studied in South Californian Institute of Architecture. Ničmenej nikdy architektúru nerobil a venoval sa následne umeleckej tvorbe. He never practiced as architect because he got fully consumed by painting. Máme prvý obrázok. Toto je lanový olej určený pre kone na konzumáciu. This is flax oil intended for horses as a supplement. Tento olej sme použili na výrobu tohto velázquezovského média, ktorého vlastne výsledky vidíte tu. Toto médium umožňuje stavať vysoké objemy maliarské, ktoré inak nie sú možné. So this medium enables artists to build very thick layers of oil paint, which otherwise, when drying, shrinks. Že sa objem pri schnutí zmršťuje, ak nepoužijete toto médium. Je to alchymistický proces, ako alchemy, chemický proces, ktorý bol študovaný veľa desaťročí predtým, ako Velázquez ho použil vo svojich dielach. Vlastne vidíte na jeho prácach tie vysoké objemy, ktoré sa za stovky rokov nezmenili. To je presne vďaka tejto procedúre. It's thanks to this alchemical process that Velázquez's works didn't change in hundreds of years.